Je to ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Čas. Utorok je po pondelku. Sali, pazar, tesiden, sonra. Sonra to je predložka, ktorá sa píše za slovom. Nepoznám slovenský názov pre takéto niečo. Keď predložka sa píše pred slovom, tak čo sa píše za slovom, by mohla byť založka. Ale to je len môj názov, takže keď máme založku sonra, tak to slovo predtým sa píše v tvare menom ablatív. Ablatív sa vytvára podobne ako lokál, len miesto koncovky D je tam koncovka až den. Cumartesi ve çarşamba. Sobota a streda. Nosí kostým každý deň. Her je každý, hergin, takým elbise gier. Biz perşembe günü bira içeriz. My vo štvrtok pijeme pivo. To gini, to je od slova deň, to tam môžeme vynechať. Kľudne sme mohli povedať bis peršembe bira içeriz. Takže štvrtok pijeme pivo. Dnes je piatok. Bugin džuma. Džuma, piatok. Džumartesi, sobota. Na slovičko džuma, piatok. Mám pripravené krátke video. Vaj, budžuma. Evet. Zajtra je piatok. Každú stredu pijem víno. V stredy pijem víno. Ja. Streda je čaršamba. A keď je to opakovanie, použijeme množné číslo a akuzatív. Ben. Čaršambalari, šarap, içerim. Ben salıları peynirlerim. Ben. Salıları. Salıları. Ja v útorky sír. Peynir. Jem. Útorky jem sír. Uvidíme sa v pondelok. Pazartesi. Pazartesi. Pazar je nedela, pazartesi pondelok. Görüşürüz. Görüşürüz. Bugün pazartesi. Dnes. Bugün. Pazartesi. Je pondelok. V nedelu nosím sukne. Každú nedelu. Zvyčajne. Nedeľa je pazar, keď sa ten dej vykonáva opakovanie, dáme množné číslo a akuzatív. Pazar lari, etek, gierim. Pazar, cumartesiden sonradır. Pazar, to je nedeľa. Pazar. Cumartesiden. Cumartesiden. Sonradır. Sonradır. Pondelok, nie, sobota. Ani to nie je správne. Nedeľa. Nedeľa je po sobote. Pretože to ide džuma, piatok. Džumartesi, sobota. Pazar. Nedeľa. Pazartesi, pondelok. Takže ešte raz tá veta. Nedeľa je po sobote. Nedeľa je po sobote. Znova to isté. Pazar. Cumartesiden sonra tvar menom ablatív. V štvrtok pijeme pivo. Bis. Bis. Peršembe. Peršembe. My v štvrtok pivo
pijeme. İçeriz. Imamo dni, normalne dni, nije kad sa niečo prebija opakovanje, tak ten tvar pre ten deň, pre názov dňa sa nemení. Stále je to nominatív. Bis peršembe bira ičeris mi, pondelok mi. Štvrtok pijeme pivo. Utorok je po pondelku. Sali. Pazartesi den, pretože pondelok je pazartesi. Ablatív sonra. To je tá úvodzovka, záložka. Perfektne.